nejaké mieru je skutočnosťou Božej vlastnej extázy. Keď dášť Božieho súcitu zostupuje z Božieho neba, stáva sa výživo v zeme a osvietením zeme mierom. Srdce mieru sa nikdy neobáva svojej mučivej mysle. Srdce mieru má neustály prúd energie prejavenia Boha. Bieda sveta a nešťastie sveta nás vedú k nášmu cieľu premeny sveta mieru. Myseľ, ak dokážeš rozlomiť okovy svojich túžob skôr než teraz, budeš zaplavená mierom. Mier je našim neumierajúcim životom jednoty s božskou, nebeskou a pozemskou skutočnosťou. Naše srdce, túžiace po miery, pláva bezmocne v mori slz, keď chce naša žiadostivá myseľ vlastniť a byť vlastnená celým svetom. Kompromis nie je ničím iným než falošným mierom. Beda, obviňujem bohyňu mieru, zatiaľ čo som to ja, kto seba pripútal k reťaziam túžby.